Takže pokračujeme v našej výrobe našho karamelu. Akože toto je... Ja som to ešte neskúšala. Prvýkrát idem skúšať. Neviem, ako to vyzerá, či mi to ide. Tak, hovor, čo robíš? Dám tam datle. Ktoré sme už predtým umýli a skontrolovali, či nemajú kôstky. Môžeš kudne viacej. Krásne. Chcem, aby to bolo striktno. Datle priamo z Izraela. Stačí, ne? Hej, pohode. Teraz tam dám vodu trošku. Pramení tá voda. Z prameňa nejaká predlávka, či ako sa to volá. Daj tam kľudne dosť vody. Tak. No to môže stačiť. Stačí. Takže ľudia vidia, že voda je asi na 450 ml. Môžem tak... To skúsim zapnúť, uvidíme. Krásne sa to mixuje. A myslím, že to aj stačí, ne? To už je celkom hotové. Najlepšie sa nám spali mixer. Tak, Ja to skúsim položiť. Tu je náš mixážny pult, aspoň vidíte, ako vyzerá, že to je obyčajná skrinka položená na dvoch stoličkách. Vyzerá to fantasticky, no počkaj na mňa. Wow. Teraz nevieme vidieť, čo tam sme, ale snad hej. No tak one, čo poď. Máme niečo? Mám jeden pohár. Pane Biska. Ale tam je špinála. A máme ešte lyžičku. Stačí. A ďalšie. No, musíš niečo stále hovoriť, aby si priputala ľudí k sebe, aby neodišli, aby nepretačali ďalej. Rýchlo, lebo sme stratili 15 sekúnd. Audience. Attention span sa tomu hovorí. To je pozornosť, ako všetko tam dávaš toho svojho, hej? Nie. Nie, pohode. Daj. Okay. Robíme bordel, aby to bolo. To nevidno. Vidí to? My bojíme sa baktérií. Aby nám bolo vidno všetko. No, takže, aký je karamel? Perfektné. Ježiš, toto je také dobré. Takže keď budeš mať depku, keď sa rozdiete s frajerom, predtým ako pôjdete za mnou, tak môžete ešte si dať karamel. Ale, no, je to kopa kalórií, čo je super vec na udržanie sa na surovej strave. Jasné, a práve mám kôstku. No, keď sa vážne. Dneska to má dobre. Prečo ja? Nechcem byť neslušná, nechcem byť. Citron mi tam nechýba. Kľudne povedz. Polička, Davidová izba tam. Vypijeme kôstku na zem. Bože, to je úžasné. To je lepšie jak banán. Ďakujem. Lepšie jak čokoláda, lepšie jak všetko. Sladké, perfektné. Ja len poznamenám, že pri konzumácii vysokokalorických jedál sa do mozgu vyplavuje dopamín, a to je tá látka, ktorá spôsobuje potešenie a eufóriu a taký dobrý pocit. Rovnaká látka sa vyplavuje po napríklad zjedení kreku alebo po sexe, takže môžete teraz vidieť, aké pocity máte zažívať. Máte sa teraz s čím porovnať. No, nebudem vás naťahovať. Každopádne, nikto na to nie je tak zle, aby nemohol prísť do Prahy a dať si s nami karamel v ďalšom videu. Tak. Čiže výborná vec, že? Na tie kalórie. Aby sme mali kopu energie. OK. Najsladšia bomba na svete, ako som mala. No ideme? Hej. Let's do this. Už sme zapnutí, hej? Ináč, som zistil, že to už ako bude toto. Super tie videá. Lebo strašne pekne vyzerá, takže to... Ježiš. Úplne akože, ak som pozeral teraz tie thumbnaily, vieš, tie ukážky, tak to bude normálne proste krásne. Len či aj čo zaujímavé, tam poviem. No. Môžem si aj ja? Jasné, veď ty máš ono, ne? No, kamaráti, sme riešili, že či není to tie dátle, či tie dátle nesú moc viac cukru, alebo je to extrémne viac cukru.
Je to nenormálne veľa cukru. Čiže, čo ja odporúčam, super hamburger datlový, že si vziať rímsky šalát alebo špenát alebo čo iné, čo má kopu minerálov a železa a proteínov špenát a spraviť si taký tu nejaký snack, si to takto potrieť. Ako sme si natierali nutellu na chlieb, tak teraz si natrieme karamel na listok a môžeme jesť. Len takto? Hociak. Predstavil si sa moc nekladú. Bože. Mne strašne chutia zelené listy. Ja som sa dostal po pár mesiacoch do štádia, keď normálne proste jem proste, hej, že idem niekde vonku, v autobuse si zjem cibuľku a podobne. Alebo... Lepšie prejde chuť, keď to máš zmiešané s niečím iným. Ako tieto listy. Keď to máš zmiešané šaláte s inou zeleninou, tak lepšie to. Ako? Kedy? Keď to To je robíš sama? samo, hej, keď tak si odlískávaš. No hej, ale mne to chodí, že je samo, že ja už si dokážem užiť aj tú samotnú chuť jediného jedla. Á, okay. Takže minule som išiel z trhu, tak som nejakých 10 paradajok zjedol po ceste domov. Poviem, fajné paradajky boli. No ale teraz vďaka tomu, že to jeme s vlákninou, tak sa tie cukry tak rýchlo nestrebávajú, pretože tá vláknina im bráni v tom. Sa postupne dostávajú do tých častí praviacej sústavy, kde sa to strebáva. Čiže sa to bude strebávať v priebehu niekoľkých desiatok minút alebo hodiny možno, alebo podobne. Čiže ten nárast cukru v krvi a potom následný pokles nebude taký brutálny a bude to skôr také vyrovnané. A tým pádom to nie je ani veľká záťaž na pankreas a tak ďalej. Čo by nebola aj tak inak, lebo keď je človek silný a zdravý, tak všetko je v pohode. A donútite takto seba alebo svoje deti jesť veľa zelených listov. Že takto napriete si požičam. Ako nejaký krém. A veríte, že prestanú jesť nutellu s chlebom. Že? Ňam. Čiže super vec. OK. To je bolo všetko pre teraz. Ideme na Priax? Ideme? To je tam také Máme ešte koľko? Trochu také zamračené počasie. Energiu na to máme, dúfam. No. Ešte vezmem keď tak do takého skla. Pol litra karamelu. Ale myslím, že tie banány nestačia. Mám tu super banány. Plánujem spraviť pesničku o banánoch. Majte sa na čo tešiť. OK, to je bolo. Ahoj. Čaute.